Priatelia, pozdravujem vás. Dnes opäť od nášho kamoša Mira. Miro, Ahoj. čauko, ahoj. Vítaj. Ďakujem. Dnes sme sa prišli pozrieť na jesenný Mirov rituál. Je to rituál v podstate, v ktorom si raz ročne meria prírasty na rybách. Takže dnes uvidíte aj nejaké lovenie rýb, vyťahovanie rýb, meranie, uvidíme ryby zblízka, takže bude sa na čo pozerať. Dobre, no kde začať? V podstate mám tu jednu špeciálnu rybu, ktorú už tretíkrát v októbri meriam, pretože som mu dodnesol úplne malinkú, ale veľmi dobre rastie, tak som zvedavý, koľko zase prirástla. Keď si dobre spomínam, tak v prvom roku to bolo nárastok 29 cm, Okay. z 12 na 41. Posledné meranie bolo nejakých 62, čiže tretiu sezónu je u mňa. Je to tento Matsuba ogon. A potom tu máme ešte ryby, ktoré som dával v máji, malé tosai, ktoré už sú teraz v októbri čerstvé nisai, ale mám poznačené dĺžky, ktoré mali, keď som ich v máji dával do jazera, tak si chcem zmerať, ako narástli niektoré vybrané. Takže môžeme ísť na to. Dobre, koľko teda rybiek budeme merať? Uvidíme, jak sa budú dať chytať. Minimálne 4-5 by som chcel odmerať, ale ak budú veľmi nervózne a budú sa brániť, tak ich nebudeme trápiť potom. Voda má 12 stupňov, už sú pomalšie, v podstate je to obdobie, kedy aj v Japonsku vyberajú Japonci z svojich prírodných jazerok kapre kvôli tej teplote, že pri tých 12 stupňoch už sú není také vystresované, sú pomalšie, takže sa to dá lepšie loviť, takže preto ten termín. OK. Dobre, je vidieť, že teda už pomaličky sa spomalujú tie ryby. Niektoré už si tu kľudne ležia. Niektoré už sú na dne, niektoré si ešte plávajú, takže je cítiť to jesenné obdobie, jesenné počasie. Takže dobre, môžeme teda ísť na to a pôjdeme štýlom teda, že vylovíme rybku, dáme ju do rukávu, prenesieme ju do mernej nádoby. Tam ju odmeriame, vyfotíme a niečo k nej povieme. Tak, Dobre, takže okay, ja idem tak, loviť. poďme na to. Dobre, toto dám na bok a teraz mi volej. No troška ukludni. Veľmi sa mu to nepáči. Ale prišiel do veľmi malého priestoru. Máme dobre otočené. Nádoba, v ktorej máme meter. Čiže sme na hranici. To môže byť 67 zhruba. Podľa toho, že je úplne hladký, tak je to samica. Uvidíme, či sa bude dať otočiť. Mlieko nejde, takže máme samičku. Z 12 cm za 3 sezóny na 67. Zaujímavé to sfarbenie, že ešte nie je dokončené. Tuto prechádza viacej pigmentov a predpokladám, že tá Matsuba bude viacej tak metalicky prekrytá. Dobre, počkaj. Je to už kus ryby. To je... Dobre, takže rybka zapísaná. Môžeme ísť na druhú, ktorú ideme loviť ďalej. Bolo 41, 20. No v treťom roku už len 6 cm, ale to už je normálne, vieš. To už nedá sa každý rok 20. To už je potom to lineárny rast. Teraz skúsim to karaši. Alebo keby sa podarila kojo, alebo oni, uvidíme. Nepodarilo. Tak skúsim tohoto sanke.
Takže máme tu Tančo Big Scale Sanke. Zaujímavé tým, že má aragoke šupiny. Krásne tvarovanie šupív, čo je dosť také u Tanča nezvyklé. Keď som ho kupoval minulý rok v júli v Petomare, mal 15 cm. Teraz má 46. Tiež pekná rybka, pekný prírast. Ale tomu prírastku treba vďačiť to, že od júla do mája bol v chovni. Nezimoval a to je to, že ak má človek chovňu a kúpi si malé tosaj na konci sezóny, tak cez zimu ich potiahne. Áno, k chovni sa ešte dostaneme. Určite, pôjdeme si ju pozrieť. Môžeme? Môžeme. Tak tu máme Ginrin Ochibu, ktorá mala v máji 18 cm. Tak som zvedavý. 44. Krásny prírast, veľmi pekná štruktúra šupín. Je to v podstate Ochiba, ktorá stráca tú oranžovú, mala jej viacej, takže môže byť, že na rok to bude Ginrin Soragoi, čo mi vôbec nebude vadiť. Ale aj keď zostanú tieto jemné farebné znaky, tak mi to vôbec nevadí. To je môj obľúbený kapor a teším sa s ňou. Máme pekne rozdelené úlohy. Takže to robíme dnes bez kameramana. Takže tu máme jeden krásny kúsok, ktorý sa mi podaril kúpiť minulý rok v júli v Petomare a sa čudujem, že si ho nikto nevšimol. Mal 12 cm, bol to úplne taký malinký kaprík. Potom som ho mal v chovni, v máji som ho dával do jazera, tak som zvedavý za ten rok a pol, koľko narástol. ...55 cm. Nádhera. A to, Čiže- ešte povedzme, že kedy si ho kupoval u nás? Áno, minulý rok v júli. V júli. Hej, V júli. Čiže v podstate už kvázi tá sezóna toho predaja tých rýb Končila. už končila pomaly. Ale tým, Takže- že som si postavil chovňu a chcel som mať rybičky aj v pivnici, takže tam v chovni pri 20 stupňoch pomaličky rástol. Tu mal nejakých 25 cm, keď som ho dával do jazera a teraz už má krásnych 55. Čiže to je v podstate veľmi dobrý prírastok. Tým v podstate chcem povedať aj to, že nie je pravidlom, že aj neskôr vlastne po tých prvotných výberoch Áno. zákazníkov sa nedá kúpiť pekná ryba. Sa zašíval a skovával a preto si ho ľudia nenašli. Má krásny ginrin, krásnu oranžovú farbu. Teraz chcem zistiť, že či to náhodou nebude samec. No, zatiaľ tam žiadne hrubé nič nie je, tak vyzerá aj podľa toho rastu, že to bude samička. Ale farebne aj to ginrin neskutočne sa mi páči. Je to od firmy Marusei. To som si poznačil, keď som ho vyberal z boxu.
Tam je takisto karašigen vsunutý. A slniečko nám vyšlo. Bude to zase iná farba tých rýb. Takže tu máme varietu Kojo, ktorý bol takisto kúpený v januári v tomto roku, bol v chovni a v máji, keď som ho sem dával, mal nejakých 16-17 cm. Som si to nepozrel, musím si pozrieť v zázname a pozriem, koľko má teraz. 45. 45. Zatiaľ sa ukazuje ako samica, ale to sa môže zmeniť, ale má úplne hladké aj skúsim dať na tú slnečnú stranu farebne, veľmi krásny. Krásny kúsok. Máte aj vy doma kúpacie jazierko alebo koj jazierko so zaujímavou kolekciou koj a chcete sa ňou pochváliť? Napíšte nám dole na e-mail, pošlite zo pár foto a radi sa k vám prídeme pozrieť. A teraz už naspäť k rozhovoru. Pozri, chytajú sa pekne pomaličky a robíme to profesionálne. Tak sa na neho pozriem zblízka. Keď sa ti tak páči. Ale to je už macek. Pozor, to je macek. Toto už je medvedík, myslíš, že nám teda vlezie do nádoby? Skúsime. V podstate mám. Skúsime? No, Dobre. chcem si, No. chcem si ho pozrieť zblízka. Ty mi odhadni, koľko váži. No, to bude s tou vodou ťažké. Či sa len pretlačí sa? Takže tu máme jedného z prvých osadníkov jazera. Tento šusuj už tu u mňa strávil 7 sezón. Odmerať sa nedá, pretože nemám, odhadujem 70 cm plus minus niečo. Skúsim ho dať takto rovno krížom a potom odmeráme tú vaňu. Je to presne tá uhlopriečka. Samica. Myslím, že preto sa dostal von z japonských vôd kvôli týmto dvom šupinám. Ak by ich tam nemal, tak to koginami je krásne, rovnomerné, má veľmi peknú intenzívnu červenú, ale tieto dve šupiny japonické zbadá, že to není vyrovnané, tak ho posiela preč. Chvála Bohu. Alebo sa dostal príliš skoro, on by asi aj tak odišiel z tých japonských vôd. Ale tak vieš, no on by bol tu importovaný ako to sa aj 10 cm, takže oni to už videli, že tieto dve šupiny tu má navyše, ale mne to vôbec nevadí. Sú krásne, čierne, červená je úplne identická. No. To je vidieť, že sú ikry. Krásny, zdravý kaprík. Tie, čo som chcel, mám. Dobre, môžeme ho. Je to váha. Naplávaj. Takže ideme pozrieť zimnú odchovňu, ktorú má Miro. A zároveň je to teda
aj nejaká karanténna nádrž alebo nádrž na liečenie. Čiže hovoril si, že ak kúpiš rybky v jesennom období, nechceš ich púšťať teda priamo do jazierka, ale dáš si ich do tejto nádoby. Tak ich prezujem cez zimu. Prezimuješ ich cez zimu. Koľko stupňov mávaš? 20 až 21. Úplne 20 stačí. až 21 stupňov, čiže rybka môže celú zimu rásť, Dám im. môže príjmať potravu Oni tu aj rastú. a nemá teda taký stres, ako by mala v zime v jazierku. V tomto prípade išlo o tohto Ginrin Sanke, ktorý sa v jazere medzi veľkými rybami bál. Veľa nepribral a na konci sezóny som videl, že má padnuté brucho. On ho má ešte stále, ale teraz už vidie, začína prosperovať a do jary už bude z neho 35-40 cm kus, ktorý už predpokladám, že už nebude mať strach. Nechcel som ho tam nechať samého, tak som dokúpil ešte 4 ryby, aby mal spoločnosť, pretože kaper je krdlová ryba a ako náhle nie je väčšie množstvo rýb, tak majú strach, boja sa, ale tieto sú tu mesiac a toto karaši, to už v pohode, už príde ku mne. No teraz má žrádlo, teraz nechce, ale už sa s nima môžeme aj s rukami hrať. Aký objem má Toto je nádrž? 800 až 900 litrov zhruba. 800-900. Je to nádrž, to je v podstate 2 v 1, tá zadná časť je filter, takže stačí to len položiť niekde do kúta, do pivnice a či už je to odchov, alebo na liečenie chorých rýb, alebo bolavých rýb, alebo karanténa dovezených nových rýb, dá sa to krásne využiť. A pre mňa je to zaujímavé hlavne v tom, že cez zimu, keď je v jazere ticho a kľud, tak tuto stále funguje, sú stále živé a komunikačné, dajú sa dotýkať, dajú sa krmiť z ruky a celú zimu mám zábavu. No skrátka, skúsi to vsadnúť, už zaži si to, jak si to užívam ja. Tú Okay. stoličku mám vyslovené na to, Ešte že... dajme najprv tie technické veci a potom by som si toto nakrútil. Dobre. Áno, že... Potom ja ťa natočím. Dobre. Dobre, teraz čo chceš vidieť, ten filter? Môžeme pozrieť filter, celú nádobu. Tak to vyzerá to naozaj pekne. Takto je to prekryté, mám to zabezpečené proti vyskočeniu, aby kapry nevyskočili. Tu je skrytá LED akvaristická lampa, ktorá úplne stačí. Takýmto spôsobom jednoducho a filter sa nachádza v tejto časti. Touto rúrou nasávam čerpadlom, ktoré je skované vo filtri vodu. Tuto aj čerpadlo vodu vypúšťa, ide do tejto prvej časti, kde sa zachytáva prvá hrubá nečistota. Tu je doska 5 cm, pod dnou je diera a ostatné musí ísť zase spodom, kde je dvojité dno, dierovaná doska a rovnomerne to prechádza cez všetky kefy a tadeto sa mi to vracia naspäť. Toto je taký môj zlepšovák. Tie bublinky sú nepríjemné pri sledovaní rýb a veľmi prskajú, zanesú celú lampu, celé všetko, takže som len fólie, ako troška kúsok dosky plastovej dal dokopy, len to takto prekryjem a krásne sa dá hladina sledovať a to okysličovanie nemusím vypínať, keď hoci kto príde alebo keď ja tie ryby sledujem. Tu mám UV lampu 28 W, ktorá slúži zároveň aj ako ohrievač, pretože on ohrieva takisto aj to čerpadlo a takisto ohrieva aj tá lampa. Žiadne iné ohrievanie tu nemám. Vypúšťa sa to týmto spôsobom, že z toho filtra, toto je celé predelené, to je solo čas, z toho filtra mám túto rúru s guľovým uzáverom, napojím to, vo vedľajšej miestnosti mám guličku a tady vypúšťam vodu von. Že celú zimu, prvé ráno, ja keď ešte sa dá, idem s kávou do záhrady, ale už keď začne kosa, tak idem s kávou sem, vtedy mi začína deň, to je môj rituál. A potom večer, už keď všetko zoberiem si pivku, toto si sadnem a takto si pozeráme do očí. No čo ti takto prídu, hejže,
to, čo nazval henten, aj tá baba, že týranie zvierat, tak to vôbec nechápu, o čo tam ide. A tak v tých skupinách sa toho popíše Nie, hodne. ale to sú ľudia, ktorí nevedia o tom nič, že jak to vlastne funguje a potom len píšu to, čo si myslia, bez toho, že by mali predstavu o tom, že jak to vlastne funguje. A už sa troška ten slánke bere, ale vidíš, ten sa nedá ani dotknúť, ani nič, to je o povahe. Toto je krv karaší, tí sú úplne o inom. Aj tak musím ich ešte pomaličky, nech si navykajú, aby si zvykli, lebo prvý týždeň sa len plašili. Ja som chodil okolo nich jak vo vatičke, ale oni si teraz uvedomili, že keď sa otvorí a badajú môj ksich, tak sa krmí a už sú v pohodičke. No teraz prežúvajú, teraz to musia zožrať a tento zase príde. A môj vnúčik ho nazval, že toto je plotica. Tak má meno plotica. Vidíš, už to začína pekne obrastať. On sa to narodí takým filmom, takým jemným. Ono je už to také hladučké, ale ten mesiac je ešte na to málo. Ale ja keď som to dával, ja som napustil čistú vodu, nechal to ísť, potom som mu všetko vypustil a potom som sa dal komplet vodu z jazera a zabehnuté kefy zo starého filtra, takže biológia bola okamžite hotová, preto som mohol dať hneď tú rybu. A ďalšia vec je tu, že keby som ešte dokúpil ďalšie, to mi stačí dať 4 kg soli a všetko to vieš aj liečiť, aj robiť, aj manažovať absolútne krásne, pretože to je malý objem, kontrolovateľný, vieš presný rozmer, to sa dá krásne vyrátať, že keď si rozmerám priemer, teraz odmerám toľko, koľko mi chýba, to celé je voda, tak si viem presne vyrátať a viem aj medikovať, je všetko okolo toho. Teraz tam držíš sol na nejaké úrovni? Dával som sol, pretože tento tu bol prvý, dal som tam nejaké 0,2%, lebo to, čo beriem z toho Salzburgu, to je 100% zdravotný stav, tak som nedával až na 0,5 a už len každý týždeň stiahnem 10 cm a tým pádom to riedím. Ale už keď není treba, nesolím, to sú ryby úplne zdravé, to vidíš. Že... Ale vidíš na tom, že to brúško, vidíš ho? Tam ten spodok. Oproti ostatným je prepadnutý. Keby som ho nechal, tak by som možno cez zimu neho prišiel. Takto vyrastie na tých 35 až 40, čo si dávam. Ale to môžeme potom zase, keď do jary, na jar natočiť, že koľko to bolo. Mal 25, keď som ho sem dával. Toto bolo 31. Tak uvidím. No. Možno, že tento karaši dotiahne na 50 ešte do mája. To sa nezdá, ale oni rastú jak z vody. Dobre, priatelia. Tak jesenný rituál merania je za nami. Máme rybky pomerané, môžeme sa k tomu vrátiť možno niekedy teda o rok a porovnáme si teda, koľko ešte narastli. Alebo na jar, keď ich budeme vypúšťať z chovne. Tak. Ako sme si predstavili chovňu dole. Môžeme aj o tom natočiť jeden vlog. A rybky sa rozhýbali a je to aj tým, že dostali trošku slniečka, vyšlo slniečko, takže okamžite zacítia tie teplé lúče. Dobre, Miro, každopádne ďakujem pekne, bolo to zaujímavé. Verím, že sa vám to páčilo. Dajte nám, ako vždy na záver hovorím, like, follow na stránku, budeme za to radi. Píšte nám otázky, píšte nám, čo by ste chceli v ďalších vlogoch vidieť, čo vás ešte zaujíma, do akej hĺbky máme ísť v týchto vlogoch. A tešíme sa na natáčanie ďalšieho. Tak sa majte pekne. Ahojte. Ahojte.